A kde? Toto je Slováčisko, ktorý chodí v Prahe pod zemi a treba sa pravdepodobne na to nejako pripraviť. Na to, aby bol človek strojvedúci, zrejme to nie je, že z večera na ráno. Potrebujem aký kurz? Ten základný, ktorý my podstupujeme, ktorý končí nejakou zákonnou skúškou, tak ten trvá pol roka. Pol roka sa pripravujete na výkon tohto povolenia. A tá skúška nie je asi úplne jednoduchá? Nie, pretože skladá sa z niekoľkých častí, z teoretickej, z praktickej. Vy ste tam sám? V tom vlaku. Teda cestujúcich nepočítame, samozrejme, ale... Na tom mieste, áno. A keď sa niečo, nedaj Bože, stane, stať sa môže. Áno. Ako to rieši Miro? Vyskakuje cez predné okno. A uteká. Veľmi rýchlo. Prečo rýchlo? Nie je tam na to čas. Koľko času na to máte? Ten interval v špičke v pracovný deň je 90 až 120 sekúnd, kedy... príde ďalší vlak do stanice, takže mne, ak sa niečo stane v tuneli, Miro, nemám veľmi veľa času na to sa nejak rozmýšľať, lebo inak by som zastavil celé to metro, celú tú linku. To je nejak zokruhované? Musíme si to predstaviť, to metro ako kruh, ktorý má na našej linke 52 km, v tom kruhu 52 km je 41 100-metrových mašiniek. Uh-huh. Ak zastaví jedna, tak stoja všetky, tam sa to nedá ako napríklad s autobusom obísť nejako. Uh-huh. Je jedna koľaj. Jasne. Keď zastaví jedna, a tak ďalej. Viac ako tých 170, koľko ste hovorili? 120 sekúnd. 120 sekúnd, 2 minúty a naozaj máme veľký problém. Veľmi veľký Miro, ktorú máte najobľúbenejšiu zastávku? Tam, kde pivo dávajú, no tak... Asi Českomoravskú. Českomoravská? A vy to máte stále na tej istej linke? Ja áno, ale nie je to úplne striktne dane. Mohol by som jazdiť aj inú linku. Napríklad ja konkrétne by som mohol jazdiť aj linku A, aj linku B. Ale už by som nemohol jazdiť linku C, pretože na linke C sú iné stroje, iný zabezpečovač. Teoreticky, Miro, vy nemáte až tak veľa príležitostí zmeniť povolanie, keď chcete vykonávať to isté. Môžete ísť do iných krajín, ale do iného mesta len tak štandardne nie. Ak hovoríme o Čechách. Áno, áno. A na Slovensku už vôbec. Už vôbec, bohužiaľ. Ak by ste išli, ja neviem, do nejakého iného mesta, kde metro majú, museli by vás preškolovať, alebo je to ten istý princíp? Určite. Každé mesto má nejaký svoj iný systém, svoj zabezpečovací systém, svoje stroje, svoje mašiny, svoje vláčiky, keď to tak veľmi prenesenie nazvem, a vy potrebujete mať znalosť toho daného konkrétneho stroja a tak ďalej. Teraz ešte jednu vec. Keď pôjdem v Prahe v metre a zastaví mi to v tom tuneli, ergo niečo sa stane, tak vy máte aj nejaké také nacvičené formulky, ako upokojiť tých ľudí, že stojíme, nehýbeme sa a udržujte máme, paniku? Áno. Máme tam preddefinované v vlakovom počítači nejaké hlásenia, ktoré sú nahrané, ale tie veľmi nepoužívame, pretože jedno z tých hlásení má formulku zachovajte kľud, nepodliehajte panike, otvorte si okienka. To je výborné. A počúvaj, druhé hlásenie je tam, poprosíme, vezmite svoje občianske preukazy a vložte si ich do úst. Zjednodušuje to identifikáciu. Stalo sa vám už niekedy, že ste zastavili? Áno, napríklad minulý týždeň. A vyriešili ste, máte na to 120 sekúnd, viete o tom? Áno, nebola to moja chyba, čiže... To je úplne jedno, keď sa zastaví metro, to... Nie vždycky sa nutne musí zastaviť metro len kvôli tomu, že máte poruchu. Môže to byť tým, že... A teraz ma asi zabijú moji nadriadení, keď máte na semafore červenú. Hej. To býva v metre? Áno. A keď mám červenú, tak stojím. A stojím aj v tuneli. A nie nutne kvôli mne môže stať nejaký kolega predo mnou a ja o tom nemusím vedieť. Ako dlho už to robíte? Dlho nie. Cez rok. A ako dlho to ešte chcete robiť? Bajdastartáca? Veľmi dlho. Tak nech sa vám darí. Veľmi pekne, ďakujem. Dobre, držím palce. Miroslav Dziak je strojvedúci v metre, konkrétne v Pražskom. Ďakujeme veľmi pekne.